Príjemný dobrý deň, priatelia. Je útorok 8. apríla, 3 hodiny po skončení rokovania Výboru pre financie a rozpočet Národnej rady Slovenskej republiky. Natočil som také krátke živé video, keď som šiel do Bratislavy ráno okolo 9, kde som reagoval na takú búrku na sociálnych sieťach a hlavne vystúpenie pána Kotlebu, ktorý teda povedal, že ideme rozhodnúť o prijatí digitálneho eura a že bude zvedavý hlavne ako poslanec Ľupták za Slovenskú národnú stranu bude hlasovať, lebo, hej, takže viacerí aktivisti aj bývalí poslanci ako pán Mazurek zo strany Republika tak akože varovali a boli zvedaví, ako to teda budeme my riešiť. Hlavne bývalí poslanci, či už je to pán Kotleba, pán Mazurek, pán Uhrík, oni dobre vedia, ako to funguje s digitálnym eurom a ako to funguje v Národnej rade a ako to funguje na orgánoch Európskej únie, ako je Európsky parlament a Európska rada. Všetko, čo sa týka digitálneho eura, sa prijíma kvalifikovanou väčšinou, to znamená dvojtretinou väčšinou štátov. Malé štáty si tam nemôžu uplatniť právo veta a o čom rozhodnú Francúzi, Nemci, Španieli, tak to bude prijaté. My musíme zraziť päty a jednoducho počúvať. Tak vlastne proces príjmania všetkých možných výmyslov, čo sa týka eura a digitálneho eura, začal pre nás v roku 2009, keď sme vstúpili do eurozóny. A tento proces pri opustenia slovenskej koruny a prijatia eura začal už za vlády Mikuláša Dzurindu a potom ho finalizovala vláda Smeru. Takže v tomto nemáme absolútne žiadnu kompetenciu. Ak chceme mať nejaké výhrady voči tomu, čo sa deje s eurom, tak sa pozrime niekoľko rokov späť, keď sa tieto veci rokovali a keď sa vymývali hlavy cez médiá občanov Slovenskej republiky, aké to bude úžasné, že budeme mať takú istú menu ako Nemci, Francúzi a budeme môcť cestovať a rovno platiť tou istou menou a podnikatelia budú mať super platby lacné, lebo budeme si platiť za export eurami a netreba prevádzať menu na menu a tak ďalej. Ale už vôbec v tom mainstreame nedostali slovo ekonómovia a národohospodári, ktorí povedali, že ak opustíme vlastnú menu a príjmeme menu nadnárodnú, čiže súštátia Európskej únie, tak sa zbavíme základného nástroja na ovládanie ekonomiky. A tie dva základné nástroje sú samozrejme a vlastná mena, s ktorými má Centrálna banka, Národná banka Slovenska možnosť ovládať ekonomiku. To je stanovovanie základnej úrokovej miery a tzv. Rezervného pomeru komerčným bankám. Ja som toto vysvetlil v mojej prednáške História peňazí, ako to funguje, tak nebudem to teraz vysvetľovať znova. Takže títo páni, ktorí som spomínal, dopredu vedeli, že Slovensko jednoducho v tomto neurobi nič, ale potrebovali si kopnúť do Slovenskej národnej strany, do mojej maličkosti alebo do iných poslancov, ktorí napríklad zodvihnú ruku za prijatie digitálneho eura. Dneska sa skutočne digitálneho eura týkali dva body. Bod číslo 9, rokovania Výboru pre financie a rozpočet, návrh nariadenia Európskeho parlamentu a Rady o zavedení digitálneho eura. A bod číslo 10, návrh nariadenia Európskeho parlamentu a Rady o eurobankovkách a eurominciach. V tom bode číslo 9 Výbor pre financie a rozpočet dal odporúčanie prijať digitálne euro. Hlasovalo sa a pomerom 8:2 výbor rozhodol, že odporúči prijatie digitálneho eura. Malo by to ísť na rokovanie parlamentu a tým pádom sme si splnili nejakú povinnosť voči Európskej únie, že k tomu orgány Slovenskej republiky zaujmu stanovisko. Tí dvaja nešťastníci, ktorí boli proti, tak jeden z nich som bol ja a druhý bol pán poslanec za Slobodu a solidaritu, pán poslanec Vyskupič. Obidvaja máme množstvo výhrad voči digitálnemu euru, ktoré nemá iba negatíva, má aj nejaké pozitíva, ale hovoril som o tom v mnohých vysielaniach, takže a keď bude treba, pripravím aj ďalšie, aby ľudia vedeli, že čo to za čudo bude to digitálne euro a aký je rozdiel medzi tým novým digitálnym eurom s názvom medzinárodným Central Bank Digital Currency, digitálna mena centrálnych bank, skrátenie CBDC alebo CBDC a tým normálnym eurom v digitálnej podobe, ktoré máme na účtoch,
keď si posielame platby, tak tie peniaze banky neprenášajú v kufríku z banky do banky, ale to prebehne elektronicky hneď tá platba, alebo keď platíme platobnou kartou. Čiže sú tu nejaké výhody, ale je to do budúcna množstvo a množstvo nevýhod a strata osobnej slobody, sledovanie a tak ďalej a tak ďalej. Aj keď samozrejme naša Národná banka, my ako členovia výboru sme boli pred pár mesiacmi na rokovaní v Národnej banke, s vedením Národnej banky, kde jeden z bodov bola aj príprava digitálneho eura, bolo nám to dopodrobne vysvetlené. Opäť v nejakom videu som nahral, že už máme konkrétne informácie o tomto a vysvetlil som ľuďom, čo to znamená, kedy to príde, ako to bude fungovať. Tá hlavná obava ľudí, že budeme sledovaní centrálnou autoritou, v tomto prípade Európskou centrálnou bankou, bola rozptýlená, že vraj sa to nebude diať, nebude sa diať programovanie, nebude môcť, ak budete nepohodlní, že by vás vypli a tak ďalej. No, ja aj verím, že v prvej etape, aby sa ľudia moc nevyplašili, sa to diať nebude. Ale keď si ľudia na to zvyknú, stratia ostražitosť, tak takouto postupnou salámovou metodou, ako je v Európskej únii zvykom, zlé správy dávkovať postupne, tak k tomuto určite príde. Prečo si to myslím? Pretože keby toto nebolo v pláne, tak nevymyslia technológiu blockchain, ktorá umožňuje takéto záležitosti a nebude sa prijímať digitálne euro v tejto podobe, ale nechá sa to v tej starej podobe. Ja tomu hovorím, že treba z nožík. Niekto s nožíkom udrže chlieb a niekto s nožíkom môže niekoho zabiť. Za to ten nožík nemôže, kto ho na čo použije. Čiže ak dnes niekoľko rokov to digitálne euro budú používať skutočne tak, ako nám to bolo predstavené na rokovaní Národnej banky, to neznamená, že za 5, 10 alebo za koľko rokov príde iná politická garnitúra a jednoducho tieto veci zmení. A my, Slováci, ako som povedal, nemáme pri súčasnom hlasovacom mechanizme v Európskej únii najmenšiu šancu niečo zmeniť, aj keby sa voči tomu postavili všetci občania Slovenska, nielen 150 zástupcov a Slovákov v parlamente. Taká je realita. Zvolili sme si to sami. Ja dostávam otázky, a čo nevystúpime z tej Európskej únie, alebo aj z toho NATO a tak ďalej. Som známy ako kritik a bojovník proti odstraneniu hotovosti dlhé roky. Robil som o tom verejné prednášky, vystúpenia, diskuzie a zažívam tú bezmocnosť, že sme mali štát a nevieme s tým spraviť nič. Nemali sme sa vzdávať vlastnej meny. Vzdať sa vlastnej meny bolo omnoho ľahšie, ako sa vzdať eura a vrátiť sa ku vlastnej mene. Toto je proces, ktorý keď som si modeloval, tak to je veľmi, veľmi zložitá záležitosť. Hej. Takže toľko. Ten bod číslo 10 je v prospech občanov. Upravuje používanie legislatívne, teda primárna, sekundárna legislatíva Európskej únie upravuje zákonný rámec na používanie hotovosti, tak aby si obchodníci nemohli povedať pre vlastnú pohodlnosť, že už hotovosť neberú a že jednoducho musíme všetci platiť kartou alebo digitálnym eurom. Tento zákonný rámec tu chýbal a rozširuje sa táto legislatíva. Takže skutočne spočiatku to bude tak, že budeme môcť platiť hotovosťou. Hoci v západnej Európe už málo kto platí hotovosťou, všetci platia kartami a necítia žiaden pocit ohrozenia. My na Slovensku zhruba 60% obyvateľov stále preferuje platenie hotovosťou. A nech je to tak ďalej a nech to číslo rastie, aby to bol určitý signál, že toto je také čertové kopytko, to digitálne euro a do budúcna môže byť zneužité proti nám, bežným občanom. Takže ja by som sa teda vrátil k tým takým populistickým videám pána Kotlebu či pána Mazureka. Oni ako bývalí poslanci vedeli, ako to je, aké sú rozhodovacie procesy. Vedieť a kopať do Slovenskej národnej strany aj do mojej maličkosti je z tohto pohľadu nefér. Veľmi nefér.
Keď som prichádzal do Národnej rady, tak tam bola taká skupinka, ako nazvie to demonštrantov alebo aktivistov so slovenskou zástavou, prevažne prívržencov strany Ľudová strana Naše Slovensko. Tak som sa tak pri nich pristavil a povedal som, že nič také akože hrozné sa nedeje, pretože nedeje. Hej, toto by prišlo tak, či tak, ako som vysvetlil. A dokonca ten bod číslo 10 je v prospech obyvateľov Slovenska, teda akási poistka na udržanie hotovosti a hotovostných platieb. Ale že po rokovaní výberu sa zastavím a podiskutujem s nimi, pozvem ich do slušných priestorov na Bratislavskom hrade, kde máme kancelárie a môžeme podebatovať. A tak som aj splnil to slovo, lebo ten výbor trval 2,5 hodiny, možno aj 3. Tak celkom vyšťavený som sa teda zastavil pred tou Národnou radou a že nech sa páči, poďte niektorí a podebatujeme a zodpoviem vám otázky naživo. Hej, ale dostal som sa do takého obklúčenia, prepáčte, hlúpych, nenávistných aktivistov, ktorí začali na mňa útočiť. A ja im hovorím, preboha ľudia, však ja som na vašej strane, ja som za Slovensko, za národné kresťanské hodnoty. Nemáme nejaký rozpor, ale jednoducho útoky, neboli nejaké nadávky, ale nedá sa s takouto skupinou debatovať, takých echt radikálov, a nedá sa debatovať ani so skupinou echt slniečkarov. Skúšal som to mnohokrát, jednoducho to nejde. Oni si zapchajú uši, zatvoria oči a nechcú počuť nové informácie, nechcú ich prijať. Jedno aj druhé je extrém a škodí to Slovensku. A mrzí ma to, keď skupina národných voličov je taká zabednená, že tú politiku vníma všetko alebo nič, čierne alebo biele. Hej, to takto v politike nefunguje. Jednoducho, hovorí sa, že slon sa otáča pomaly, tak sa težme z každého postupného kroku, ktorým vieme znormálniť naše životy. A neútočme na poslancov, ktorí akože chcú dobre Slovensku. Hej, pre mňa není, ja neviem, niekto z Hlasu alebo zo Smeru, alebo aj z KDH, ktorý normálne rozmýšľa, nepriateľ, ale je to človek, s ktorým hľadám spoločnú reč a môžeme sa poradiť a nájdeme aj cestu k nejakému spoločnému hlasovaniu. Politici typu všetko alebo nič, alebo ja som za vystúpenie z Európskej únie hneď a rýchlo, alebo sa s vami nebavím, vy čo ste za to, že by ste chceli tú Európsku úniu skôr tak opraviť, oprášiť a až keby to nešlo, no tak potom teda porozmýšľajme aj o tom vystúpení, no tak to sú takéto dva protipóly. Hej. A bohužiaľ ten radikálny protipól toho národného spektra drží pomerne značnú skupinu voličov mimo politickej moci. A k tým ľuďom stačí, že pokričia si na námestiach a ponadávajú na všetkých od progresívneho Slovenska až po Slovenskú národnú stranu, no tak Boh pomáhaj Slovensku. Snažil som sa tým ľuďom vysvetliť, že začnite od seba. Začnite sa vzdelávať, aby ste rozumeli, že nemôžete žiadať nemožné, že nemôžete žiadať, že by tu niekto vyskočil 2 metre vysoko z miesta. Hej, no nebolo to možné. Hej, tak som teda potom nakoniec na nich dobre pokričal. Tak čakám, kedy bude nejaké video na Facebooku, ako som sa ja rozohnil na národných voličov, takých tých echt radikálov. Ešte raz, je to extrém a škodí to Slovensku. Čierne alebo biele, alebo všetko, alebo nič. O tom nie je politika. Politika je o kompromise, o spájaní sa za niečo. Za niečo. Takto to má fungovať. Priatelia, ďakujem za počúvanie tohto videa, za akési moje vyznanie a potom v nejakom sofistikovanejšom videu budem hovoriť zase o tých novinkách, konkrétnejších veciach, ktoré sa týkajú financií. Ďakujem pekne. Dovidenia.